Aj v stredu 18. septembra sme pripravili aktuálne správy. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes stretol so štátnym tajomníkom Vatikánu, s kardinálom Pietrom Parolinom a prítomný tu bol aj minister financií Siniša Mali. Témou ich rozhovoru bola aktuálna situácia v regióne, podpora mieru, udržiavanie pravidelného politického dialógu na všetkých úrovniach a tiež spolupráca Srbska s rímskokatolíckou cirkvou. Ako vyhlásil prezident Vučić, Srbsko je odhodlané naďalej rozvíjať a zlepšovať konštruktívne vzťahy so Svätou stolicou, s ktorou zdieľame rovnaké názory na mnohé otázky, napríklad čo sa týka ochrany kresťanov a ich dedičstva, či zlepšenie ľudských práv kresťanov. Pre Srbsko má zásadný význam ochrana a rešpektovanie a zlepšovanie práv srbského a iného nealbánskeho obyvateľstva na Kosove a Metochii, ako aj ochrana a obnova srbského náboženstva a kultúrneho dedičstva, pravoslávnych cintorínov, ohrozených kultúrnych pamiatok, kláštorov, kostolov pod ochranou UNESCO. Vučić zdôraznil vďaku za principiálny rozvoj Svätej stolice k neuznaniu jednostranne vyhlásenej nezávislosti Kosova. Kardinál Parolini sa včera zúčastnil aj na oslave storočnice Belehradskej nadbiskupie. Predseda Zväzu vojvodinských Maďarov Bálint Pásztor dnes vyhlásil, že vláda Maďarska schválila akt, vďaka ktorému sa zníži čakacia doba na hraničných priechodoch so Srbskom, lebo na priechode Rožke bude o 78 policajtov viac a na priechodoch Tompa a Herceg Santo o 125 hraničných policajtov viac. Túto informáciu mal Bálint už pred týždňom, ale až včera bola zverejnená v služobnom hlásniku číslo 91. Maďarský prezident Viktor Orbán sa rozhodol zrealizovať tieto opatrenia aj na základe spoločného rozhovoru s Bálintom v júli. Od 26. augusta je cestný hraničný priechod Rožke-Horgoš otvorený od 4. hodiny ráno a teraz sú schválené ďalšie kroky, aby sa čakanie v čo najväčšej možnej miere skrátilo. Do konca tohto roka a v priebehu ďalšieho roka sa plánuje aj nové technické vybavenie na priechodoch. Minister obchodu Tomislav Momirovič dnes vyhlásil, že počas akcie s názvom Najboľa cena sa výrazne zvýšil predaj tovaru, a to až niekoľkonásobne. Dodal, že zásob na sklade je dosť. Ako z jeho slov vyplynulo, až 80% občanov kupuje výrobky, ktoré sú v akcii, a s nálepkou Najboľa cena je aktuálne v ponuke okolo 700 druhov tovaru. S výsledkami je minister spokojný. Akcia trvá tretí týždeň a odhaduje sa, že občania nákupom výrobkov s označením Najboľa cena môžu ušetriť mesačne až do 22 000 dinárov. Počas najbližších dní sa očakáva začiatok rokovaní o dohode o voľnom obchodovaní s Kóreou, pričom Kórea patrí medzi 20 najrozvinutejších krajín sveta, ktorá investuje do zahraničia. Prezentácia spôsobilosti srbských ozbrojených síl Zástava 2024 sa kvôli nepriaznivému počasiu z pôvodného termínu presúva na piatok 20. septembra. Začiatok je o 11. hodine a bude sa konať v priestoroch letiska plukovník pilot Milenko Pavlovič v Batajnici. Viac než 6000 príslušníkov Ministerstva obrany a vojska Srbska, okolo 2500 kusov techniky a vybavenia a vyše 50 lietadiel bude k dispozícii verejnosti, aby preukázali svoju silu, zručnosti a moderné vybavenie. Podujatie bude otvorené pre verejnosť a z toho dôvodu organizátori apelujú na návštevníkov, aby prišli v predstihu, aby mohli bezpečne zaparkovať vzhľadom na to, že sa očakáva enormný záujem verejnosti. Ak sa nechystáte na toto podujatie, skúste sa vyhnúť cestnému smeru z Novej Pazovy na Batajnicu, kde sa očakáva rušná doprava. Staropazovský dom zdravia v poslednom čase navštívil niečo viac pacientov, ktorí majú respiračné infekcie, ale situácia nie je alarmantná. Ide najmä o vírusové infekcie, čo môže byť výsledkom náhlej zmeny počasia. Ochladenie dosť vplývalo aj na výskyt ďalších problémov, napríklad na bolesti hlavy, kĺbov, malátnosť či stuhnutosť svalov. Ako pre RTV Stará Pazova povedala špecialistka všeobecnej medicíny doktorka Biljana Grubičová-Dedierová, aktuálne tu pôsobí 7 všeobecných lekárov a každému sa denne hlási od 2 do 5 pacientov s respiračnými ťažkosťami. Z nich asi 20% má ľahšiu formu covidu, ktorá prebieha tak ako prechladnutie. Pacienti sa sťažujú najmä na kýchanie, upchatý nos, zápal sínusov alebo zápal hrdla.
Ak majú zvýšenú teplotu, tak ide najčastejšie o 37,5 až 38 stupňov a len zriedkavo majú väčšie problémy, ako sú bronchitída alebo zápal pľúc. Liečenie znamená vyležať chorobu, piť dostatok tekutín a doplniť vitamíny, najmä C, D a zinok, či už vo forme zdravej stravy alebo tablet a práškov. K týmto problémom dochádza pri náhlej zmene počasia, lebo nie každé telo sa vie rýchlo adaptovať na túto zmenu a nie je ani dobré, že sme na klímach schladenia hneď nastavili hriatie. Ako dodala Dedierová, o dobrú imunitu sa netreba starať len keď sa ohlásia prvé zdravotné ťažkosti, ale treba sa o to starať počas celého roka. Oddelenie pre mimoriadne situácie ministerstva vnútra bolo založené 17. septembra 2009 ako jedinečná služba na ochranu a záchranu v mimoriadnych situáciách a je to zároveň aj deň, kedy hasiči oslavujú svoj sviatok. Pri tej príležitosti aj oddelenie v Starej Pazove prichystalo pre verejnosť verejné ukážkové cvičenia. Dnes do obeda na jednej z výškových budov na ulici Cyrila a Metoda hasiči demonstrovali svoje schopnosti a zručnosti a to pri rýchlej akcii hasenia požiaru v podzemnej garáži. Ako povedal veliteľ hasičského oddelenia Stará Pazova Vladimír Dašiť, cieľom je priblížiť občanom ich prácu, vybavenie, prostriedky, aby mali staropazovčania lepšiu, konkrétnejšiu predstavu, čo táto profesia obnáša a aby získali istotu, že v prípade mimoriadnej situácie sú tu profesionáli, ktorým záleží na bezpečnosti. Zajtra o 9. hodine budú mať hasiči technicko-taktický zbor a edukačné stretnutie s tými najmenšími, ktorým ukážu moderné vybavenie auta, bude tu aj priestor na krátku prednášku a zvedavé otázky. Ako oznamujú z podniku Elektrodistribúcia, zajtra 19. septembra ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Nových Bánovciach v čase od 9. do 10. hodiny ulica Školska okolo čísla 25 a od 10.30 do 11.30 ulica Dušana Jovanoviťa číslo 12. V rámci mesiaca Solidarity, ktorý sa zaznamenáva v celej krajine od 14. septembra do 17. októbra, aj Červený kríž obce Stará Pazova organizuje akciu s názvom Solidarnosť na Delu. Vyzývajú sa všetci občania, ktorí sa môžu zapojiť, aby darovali potraviny, oblečenie, obuv, čistiace a hygienické prostriedky, posteľné obliečky, deky, uteráky, všetko to, čo môže pomôcť tým, ktorí to nemajú. Z Červeného kríža vyhlásili, že najviac potrebujú čistiace a hygienické potreby a zimnú obuv. Upozorňujú, že potraviny musia byť konzervované s dlhšou záručnou dobou, oblečenie a obuv čisté, bez poškodenia. Balíky pomoci môžu občania doniesť denne do priestorov Červeného kríža do parku v Starej Pazove počas pracovných dní od 15. do 17. hodiny a v sobotu od 9. do 11. hodiny. Volejbalisti Vojvodiny budú hrať zápas proti jednote Stará Pazova v rámci 8 finále Pohára Srbska. Stretnutie je na programe 25. septembra v Spence. V 8 finále Pohára Srbska v konkurencii volejbalistov sa hrá jeden zápas a víťazi sa posunú o priečku vyššie do štvrťfinále. Zajtra v Starej Pazove polooblačno, s prevahou oblačných intervalov slnka pomenej, ale bude sucho a príjemne, teploty od 15 po maximálnych 23 stupňov. Mierny vietor pocítime po celý deň z východnej strany. Radomír a Konštantín, to sú oslávenci v týchto dňoch vo Vojvodine. Dnes má meniny Radomír, zajtra Konštantín. Blahoželáme a všetkým vám želáme ešte príjemný zvyšok dňa.